Akadémia veľkých diel je program určený pre stredoškolákov, ktorý vytvorilo kolegium Antona Neuwirtha, ktoré sídlí v Ivanke pri Dunaji. Je to vlastne taká vzdelávacia inštitúcia. A tento program je teda pre stredné školy. Stretávame sa teda spolu, my v týchto priestoroch, našej takej miniškolskej knižnice a rozoberáme veľké diela západnej civilizácie. Koncom apríla sme navštívili kaštieľ, Ivanský kaštieľ v Ivanke pri Dunaji, kde sídli Akadémia veľkých diel v kolegiu Antona Neuwirtha. A vybrali sme sa tam so študentami aj bývalými z Akadémie, aj súčasnými. Ale hlavne nás veľmi obohatil pobyt v kaštieli, hoci veľmi krátky. Mohli sme tam prespať a potom na druhý deň stážisti kolegia nám pripravili program. Takže keď sme tam prišli, bol to Ivanka, sama rovina, ale natera, všetko rozkvitnuté. A išli sme tak asi 10 minút po nádhernej ulici, po nádhernej rovnej ulici a zrazu tam bol kaštieľ, úplne nádherná stavba. Sme tam vošli, nás privítali. V tom kaštieli sme aj spali, ten kaštieľ sme si pozreli až na druhý deň. Tam nás ubytovali, taký domček, bol to fakt luxusné. A mali tam neskutočnú knižnicu. Kaplnku hneď vedľa jedálne, to akože bola najlepšia vymoženosť, ako som kedy videl, lebo som to v živote nevidel. Stážisti kolegia nám pripravili program. Jednak nás povodili po kaštieli, ukázali nám vlastne miesta, kde sa študuje a ako hlavne sa študuje v kolegiu. Ten kaštieľ bol znútra taký pekný, to bolo také honosné. A tá veľká sien, tá hlavná, tá bola taká... Takže tam by som si chcel zatancovať, by som sa cítil jak nejaký šľachtic. Tento výlet bol pre mňa určite veľmi prínosný a hlavne možno, že mi vložil do hlavy nejakého toho chrobáka, či tam náhodou neísť po škole. Je tam naozaj krásne. A mali sme tam peknú prehliadku celého kaštieľa, záhrad. No ale zároveň sme sa mohli zúčastniť aj jedného špeciálneho akademického seminára, teda seminára veľkého diela. Konkrétne to bolo dielo, sochárske dielo Davida od Michelangela. A hoci sme o ňom rozprávali hodinu a pol, a zdalo by sa, že čo toľko rozprávať o jednej soche, bolo nám to málo. Myslím, že študenti sa veľmi aktívne a prínosne zapojili do seminára. Bola som dosť prekvapená z toho, koľko som si tam mať odniesla. To dielo, ktoré sme brali, bolo skvelé. A myslím si, že na to budem veľmi dlho spomínať. Takže som veľmi šťastná, že som tam mohla byť a dúfam, že to ešte zažijem niekedy v budúcnosti. Tak seminár mi dal pochopiť, čo chcel vyjadriť ten umelec v tom Davidovi. Že vlastne on, hoci bol nahý, no tak stal tak odvážne a vlastne tým, že si uvedomoval, že on nič sám nezmôže, že on je nahý, tak sa úplne spoliehal na Boha a tým vlastne porazil toho Goliáša. Nahliadli sme aj do Citadely, to je vlastne škola, ktorá vyučuje iným spôsobom, ako sme zvyknutí. Skúšajú dačo nové, veľmi veľa kníh čítajú. Myslím si, že tá forma učenia je dosť zaujímavá a mohla by byť veľkým prínosom do budúcna, keby sa ju začalo viac uplatňovať celkovo. Jednoducho vidno, že robia správnu vec a snažia sa to aj sprostredkovať iným. Normálne, mraka drops. Milí diváci, čaute v Bratislave na hlavnej stanici nášho hlavného mesta. Sme tu my, naša gymnázia, servus, let's go! Katka.
Čau, jak sa ti páči tento výlet do Bratislavy? Veľmi krásny. Teraz sme prišli na hlavnú stanicu v Bratislave, ideme z Ivanky. Mali sme tam prehliadku kaštieľa a tak. Skvelé, tešíme sa na ďalší program. Práve nakupujeme lístky na cestu autobusom. A čakáme na náš bus, ktorý nás odvezie niekam do mesta, kde sa pôjdeme nájsť. A tak. OK, takže práve sme vystúpili z autobusu. And this is how it feels to be in a big city. Normálne, tu nás sú mrakodrapy, za mnou sú brutálne. Wow, akože ty kokos. Áno. Dobre, tak sprav záber na tieto zelené steny, ktoré sme chceli pôvodne do Atria cez projekt, ale ani projektové peniaze na to nestačia. Sú strašne drahé, ale parádne to vyzerá. Domča, čo je na to? Nachádzame sa v obrovskom nákupnom centre s názvom Nivy. Je to veľmi strange názov. A fakt je to veľké, ako môžete za mnou vidieť. Možno, že by sa to mohlo trošku rovnať Vroclavu. Čo to na to, Senky? Myslím, že Vroclavia bola o dosť väčšia, ale modernosťou a vybavenosťou myslím, že áno. Dalo by sa to porovnať. Je to veľmi zaujímavé. Tak sa stále nemá na Vroclav. Prečo? To je brutálne. Som v živote nevidel. Pozrite, ja hulátky mám tu nosiť. To je jaké dobré. Wow. Nachádzame sa na tzv. Zelenej streche obchodného centra Nivy. Vyzerá to úžasne. Dominika, chcem. Práve je 14.43, ne? Áno. Dobre. Je to veľmi napínavé, musím si dať dole okuliare až, lebo vlak nám ide 16.27, ne? A vlastne musíme tam prísť tak o 4. Áno. Lebo Senky má tášku v schovni. A teraz ešte chceme ísť na Komenského za našim pánom učiteľom Tomaselom a je 14.43. To je veľa hodín. Takže neviem vôbec, či to stihneme. Ideme nasadnúť na autobus a skúsiť, či sa nám to podarí. Stiahme to, alebo nie? Neviem. Ja by som povedala, že... To je náš bus! Pre koho? Čo sa stalo, Laura? Ideme, nazli sme tak, kde úplne ide, ak sme chceli. Ideme na stanicu, takže... No, zabudli sme pána učiteľa, takže... To je tak trošku problém. Let's go! Nevediete, ak nám môže byť, že nie, lebo nie väčším pre ďalšiu zmluvu, lebo ja skončím 2024, ale práve podobne. Mali by sme tú spoluprácu pokračovať, potom máte ďalší traja, či štyria, ktorí sú Slováci,
A okolo sa roka by to mala prísť tu ďalšia doktorka, ktorá teraz je v Banskej Bystrici, a v Banskej Bystrici to nie je čo ďalšie. Takže táto návšteva bola veľmi príjemná, čo si myslíš, Sanky? Ja som si to užil, takže som videl pána Štela, mimo školy, takže ja videli sme ho v obidvoch jeho svetoch, o ktorých nám básnil, a práve nastupujeme do električky. Milí diváci, za nami obrovská horda ľudí a práve sa presúvame do nášho vlaku, ktorý zastavil na tretej koľaji. Ďakujeme, že nás sledujete a že ste s nami prežili tento zažitok v Bratislave. Milý študent, budúci či súčasný, aj takto by sme ťa chceli pozvať medzi nás do klubu Akadémie veľkých diel na našej škole, na Cirkevnom gymnáziu v Spiskej Novej Vsi, pretože určite ho budeme otvárať aj budúci školský rok. Takže naozaj, ostan s nami po škole, čítaj diela veľkých autorov, pozeraj kvalitné filmy, spoznávaj významné obrazy a počúvaj zaujímavú hudbu, pretože toto všetko ťa bude veľmi, veľmi pozitívne formovať a myslím si, že to dosvedčia aj ostatní účastníci akadémie, nielen ja z pozície učiteľky. Takže si srdečne vítaný, vítaná v našom klube.